Ráno je smutné, jdu z práce domů a jako dřív musím si říct. Než budem pokračovať, dovolte mi, aby som vám predstavila človeka, ktorý ma doprovádza a ktorý mi je veľmi milý, pretože už s jeho otcom som spolupracovala. Pán Petr Malásek. Zázrak sám, pretože zachraňuje, čo sa dá. Tak, ako som zaspievala tú prvú pesničku, tak ste poznali, že veru to nebol žiadny šansón, ktorý sa mi pripisuje teraz, že som jaksi odborník přes šansóny. Ja som začala spievať, nemala som na uhlie, teraz vám zaspievam. Žena Sobeč. Treba nám maestro tango Leo Ferrer, český preklad Pavel Kopta. Byl jednou jeden kabaret vám, bylo sotva 20 let. Pod rámkou hnědý klavír stál a vy jste na něj řecu hrál svý první tango. V ten večer měl jste trochu stek, když jedna z místních baletek vás líbala, říkala maestro tango. Ako mladé dievča už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami a vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Nič vám nepomôže, zelená halúska. Tak veru, tak. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som sa čo najsrdečnejšie poďakovala všetkým sponzorom, všetkým interpretom, ktorí prišli pozdraviť dnešný večer. Happy birthday, Radio Twist. A zároveň, aby som pozvala sem ku mne na javisko tých ľudí, ktorí to vlastne celé spískali. Nielen ten dnešný večer, ale vlastne všetko to, čo sa deje v éteri od 1. februára 1993. Top management, Bohdana Machajová, Ľuboš Machaj a Andy Kric. Drahí priatelia,
Ja sa priznám, som dojatý. Nie je to prvý raz, čo stojím pred takýmto publikom, ale z iných profesionálnych dôvodov. Ako herec som na to zvyknutý, nie som na to zvyknutý. Ťažko sa mi hľadajú slova, skutočne vám veľmi pekne ďakujem, že vlastne, ako sa tak pozerám, všetci tí, ktorí sme pozvali, prišli. To je úžasný pocit. Ďakujem vám skutočne veľmi pekne, som dojatý. A dovolte mi, aby som vlastne tu pred vami všetkými vzdal poklonu a hold mojim spolupracovníkom a vlastne mozgovému trastu Rádia Twist, Ľubošovi Machajovi a Bohdane Machajovi. Hlavne oni dvaja sú tí ľudia, ktorí hýbu Twistom, ja som len organizátor v pozadí. Ja neviem veľa, ja viem akorát niektoré veci zorganizovať. Skutočne vám veľmi ďakujem. To potom stojí za to, keď to zorganizujú. To je fajn. Dámy a páni, ja nebudem veľa rozprávať, lebo to je na čo? Zbytočné. Strašne by som chcel poďakovať všetkým vám, že ste prišli. Chcem poďakovať všetkým účinkujúcim, ktorí tu všetci sú, bez nároku na honorár, to je benefičné predstavenie. Chcem poďakovať Istropolisu, chcem poďakovať Gastru, chcem poďakovať všetkým našim drahým sponzorom, ktorí umožnili to, že tu sme sa mohli dneska takto príjemne, myslím, všetci zísť. A dovolte mi prosím, aby som vás všetkých, každého jedného, ktorý tu sedí, pozval teraz na priateľské stretnutie s účinkujúcimi vo foaje Istropolisu, kde budeme mať isté dosť času na to, aby sme sa porozprávali. Ďakujem vám ešte raz, že ste prišli. Dovidenia na budúci rok. Na zdravie, dobrú chuť a na cestu by som bol strašne rád, keby vám zaznela taká neoficiálna hymna Rádia Twist, Joe Cocker, Night Calls, prvá pesnička, ktorou sme začínali práve pred rokom. Ďakujem ešte raz, že ste prišli.
obráti.